Rudolf Huliak, minister cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky. Dnes ráno po ceste do práce som si vypočul včerajšiu reláciu Braňa Závodského naživo, kde bol pozvaný minister Rudolf Huliak. A okrem toho, že spomínal tam pozastavenie financií Slovenskému futbalovému zväzu, kde údajne zväz až polovicu peňazí prežerie a iba polovica ide športovcom a preto to pozastavil a bude to ešte, má to nejaké pokračovanie v tom procese, to tomu oceňujem, toto oceňujem, to tomu kvitujem. No a okrem toho tam spomenul aj ospravedlnenie pánovi doktorovi Sabakovi, kde uznal v podstate chybu, že ho nazval tým, že je zodpovedný za úmrtia pri pandémii a takéto žvásty, čo tliachal a uznal svoju chybu, to tiež kvitujem. Ale čo ma zaujalo najviac pri tej včerajšej relácii, bolo to, že Rudolf Huliak spomenul to, že novela trestného zákona bola zlá a hlasovanie za túto novelu bola chyba a údajne bol on uvedený do omylu, že je to v nejakých štandardoch Európskej únie, že chceli zoštandardizovať legislatívu a blablabla. A tomuto zase až tak veľmi neverím. Rudolf, nie si taký hlúpy, aby si nevedel, že za čo si hlasoval a toto ti ja nežeriem, hej. Takže toto je hlúposť, čo si tam povedal, ale kvitujem to, že povedal, že to bolo zlé a že schválenie tejto novely trestného zákona aj vďaka tomu, že Rudolf Huliak s jeho pár poslancami, ktoré sa hlásia k jeho strane, že ju schválili, tak aj vďaka tomu sa dostal taký brhel za veľkú škodu, ktorú nám spôsobil, dostal sa na slobodu a namiesto pôvodných 12 rokov natvrdo dostal iba v úvodzovkách 4 roky podmienku a 1,5 milióna alebo koľko pokutu, čo znie veľa, ale keď zarobíte na biznise 6 miliónov a zaplatíte pokutu 1,5 milióna, tak je to výsmech. Výsmech nám všetkým do očí. A aj vďaka Rudovi to takto dopadlo a môže za to. Takže tie žvásty, že bol uvedený do omylu toto a že nemal za to zahlasovať a že už by za to nezahlasoval, toto ja, Rudko, neberiem. Beriem to, že chceš upratať na futbalovom zväze, beriem to, že si sa ospravedlnil, že uznal si svoju chybu doktorovi Sabakovi. Aj kopec iných vecí, čo robíš, vnímam pozitívne, ale toto jednoznačne, na toto ti ja, jak sa povie, neskočím, že si taký tuťmas, že nevieš, za čo si hlasoval. Vieš veľmi dobre. A máš v tom prsty a budeš za to niesť zodpovednosť aj do budúcna. Takže je to aj tvoja novela a tvojich poslancov okolo teba. Takže toľko k Rudkovi Huliakovi a